No ježišmaria. A sa daj rýchlo. Super, ideš! Pomocové to nejde! In. Robo, posaď ju dole! Počkaj, ešte točke! Vidieť, natáča sa neviem čo, ale vieš, že to bude sranda. Áno. Mám pavilon ako Emmental! Robo spravil. Je rukou. Hijo Matúš, zavolať, teba pošleme psa. Ideš. Strom. Fuel. Aďa, ty čo robíš? Ty akože strašidlo. Ona sa ju v zábere. To je bodyguard. To akože pohľadadlo, aby sa Matúš neprestal hýbať. Matúš! Veverička, natoč Veveričku. Veverička, hej, počkaj. Neutekaj, ty si sprostá. Tak ťa chytil skoro. Kde si? Veverička, hej, počkaj. Neutekaj, ty si sprostá. Chytím. Ahoj. Veverička, ahoj. Bože, Robo. A má hrybu Lyon? Liška rovno Lyon. Andy mala ona. Hej. Leon vždycky, že I am Leon. Keď má ešte vlasy. Anuška. Nemala by si to točiť, hlavne to neukazuje moje mami. Dobre. Keď bude piť pivo, tak dá to, že? Romanko už má pár. Aj Romanko má ňam. Mi hovorí, že a zajtra do Tio. a že no, a že budeš mi pomáhať s drevom. A že no tak do obeda ti pomôže s drevom a potom ja mám napojené do prána. A na čo ma pomôže do prána? A ja tak poďme že On si to narve do a flašky. že čo? A ja že s kamošmi môžem. Každý má nejaký Ja si to narvem, ja si ho narvem. A to ideš aj ty? Je to pivo. Zajtra. Prečo? Nejaká striga bola. Nejaká striga bola. Prečo som Daj si fotku. Ona natáča, viete? Moje hranolky. Jaký ty bambus máš? To je tak Myslíš, komplikované. Okay, presne takto vypadal. Okay. Tu má oko, zobák, tak krídlo. Presne No, tak vám vypadal. Čo je presne takto No dáme vypadal? to ešte aj lietadlo. Hej, on bol už rozložený. Komplikované vzťahy tejto školy. Skoro. Nie ste ináč? Bože, Roman. Ty si taký typ. Ja musím si zavolať. Ďakujem, mám tvoju uhorku. Nika, ahoj. Leka, nie. Spôsob ako? Toto je grk sveta. Nie. Mám stresy. Myška pápa. Posledná. To da dáme mi. Miška si úplne posledná. Ja papám pomel. Aha, Matúš, Matúš, vieš pomelo, čo je? No nie, Tak neviem. ono to, čo je tam tej uličky?
Máš semeno pre istotu. Semienka. Nejaké pomelo mesa. Že to máš semeno. To ti stačí zožrať asi tehotná. Aďa, s tým už máš skúsenosti, už teraz čaká malé pomelu. Ja ti dám pomelo. Len ti pomelo, tak geny. To bude zemiak. To bude hnilá hruška. Robo, to nebude pomelo, to bude zemiak. To bude taký hybrid. Jablko ďaleko nepadá z stromu. Radšej nič, lebo... Andrejka, nie! Ja sa pýtam, že čo hovoríš, čo hovoríš? Keď budeš policajtka, nebudeš mať také boty. Ale budem. Aďa, ty budeš predávať Slovakia. Ale počkaj, ja neviem, či ona bude policajtka na križovatke. Dobre, bude to vyzerať na križovatke. Ona bude na križovatke. Nie, neboj sa. Teraz sa nikto nepozerá. Čes. Do ochotyce nadaja, ten malej sladkej na spoknutý z gumy media. Oje, gumy, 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 gumy media. Bravo, ticho. Andrej, bravo, Kiru. Ale nie tam on najväčšiu pozri, rýchlo. A káda akvaparku. Ja som si minul čas môžeme ísť to. Prieber. A potom budeme metať okolo. Ja s tým príjem. Čo? Budeme vám to pred seba. Aj ty si sa vyslal na Vandara, čo sa? Pýtaš. Čo sa ťa opýtala? Či je závislá na Vandara? Ja som najvyššia vstupy. Asi tak, to je brutálne. Ona je tak šibnutá, Saša je tiež. Saša, vy dve ste úplne brutálne. Tak bože, nie. Ja nie. Máme tu jednu believerku, 3 directionerky, jednu hejterku. Gogolierka. Gogo. Máme tu 3 directionerky, 5 directioneriek, jednu believerku, jednu hejterku, ktorá je tu jediná normálna, ja, hejterak, hovado. Polska! Jedného Poliaka a trećieho hovňaka. Polska! Ja ti držím ruku. Či nie? Nejaká áno. Dobre, ale nedržím. A ja mám fanklub pre hejterov. Jej, sorry. Kam ideme? Aha, sorry. I see trees of green, red roses too. I see them blue. Pome. I see trees of green, red I see them blue for me and you, and I think to myself, Čo je? Ide auto. Pôjde zajtra. Ja som sa rozborám a lebo usral si to. Sorry, Robo. Áno, daj sa mobil. Aha, co chceme počuť? Everywhere I go. Everywhere I go, áno. Agnesa, vieš po anglicky? Everywhere I go, bitches always know. Bob the Builder. Kde ide to už? Ježiš. Bob the Builder, can we fix it? Bob the Builder, yes we can. Oh! Počúvajte. Bob the Builder. Bob the Builder.
Put on some sing here. Got the ring dress, come on, no wakes up, break. Wow! Wow! Nie natáčam. Aj to tam pekné. Lahni. Myšák. Lahni. Lahni. Ostaň. Osral som ho. Hurá! To bolo... Nie, to bol jump, hej. Hurá by mal byť na mieste, popravde. Hurá! Hurá! Nie, to je jump. Hurá! Bože, Hurá! čo robíte? Hurá! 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 Nikolás pozná, že aj iný povedal ako hurá. Tak ideme k tomu Amfiku? Nie, ideme k mojej starkej. Ma ideš vyprevadiť. Daj. Roz. Daj mi to. Bože, už pomeň. Poďme. Ale nie tade. Nie. Obrať. Tade to. Áno. Áno. Prečo? Hurá. Áno. Hurá. Áno. Výborne. Dáme to bližšie. Ideš zle. Nie, áno. Ideš zle, ideš hrozne zle. Musíš si ho dať k nohe. Nohe. A počkaj. Aj pravou vykročiť. Slalom. Čo? Či má pískačku? Nie. Slalom. Ideme? Tomo, kde je kurča? Kde si až? Ja nejdem k Amfiku, ja som celá blastová. Tomo, neskoro. Čo ešte mám aj len tašku? Poďte, poďte. Pome. Ona sa prepadáva. Slečna sa prepadáva. Au, nie, to je šupe. Teraz mňa zaspustí. Ona, toto, Lenka, tam je tenisačka za rohom. Hej. Ideme pre ňu. No, poďte. Nebej po kvetoch, ty debil. Roz. Nerob. Ty taký debil. Nerob. O, to je tvrdé, fuj, to sa mi nepáči. To sa mi ľúbi. A čo je toto? Knižky. Toľko! Normálne vtáčikov by som tu chovala. Asi nie. Toto je brutálne. Na čo to je toto tu pre Boha? To boli všade šuplíky. Aha. A tu je čo? Či nič? Slimák. Bože, ja to zomrem z tých obrazov. Že sú nádherné úplne. Brutálne. Bože. Aha. Nie. Tu je niekto, ale neviem meno. Peter, nie. Poďte.